Anouk a pieseň We Girl. 13 minút po 13. u nás v Rádiu FM. No a v Rádiu FM sme sa aj rozhodli s Idajnou dnes, že si posvietime na súčasnú mládežnícku delegátku v OSN. Predstavte si, aj také niečo existuje. Volá sa Hana Sklárska. Od júna 2013 do júna 2014 je legitímnym zástupcom nás všetkých mladých ľudí na Slovensku. Dnes sa s ňou Idajna stretla. Povedz, je to naozaj Slovenka, má také zvláštne meno. Ako píše sa, teda číta sa Sklárska, ale píše sa to SKJLRSZ a tak ďalej. Áno, tiež ma to hneď upútalo, ako sa Hana volá, takže nemohla som sa na jej meno neopýtať. Ono je to zložité, lebo dedo prišiel z nejakého Brest-Litovska, ale ono vôbec tam nebolo to SZ, nebolo tam to je. To priezvisko je vlastne takým mixom, bolo prerobené matrikárom po druhej svetovej vojne, takže ono je to vlastne vymyslené meno. Ja keď som chodila na súťaže, keď som bola na základnej škole recitačné, tak každý jeden diplom mám inak napísaný, ani jeden nie je správne. Raz povedal jeden redaktor, sa ma spýtal, že či to je kód, ale som povedal, nie, to je moje meno, takže je s ním ťažké žiť. Hane Sklárskej sa aj napriek jej menu podarilo stať sa mládežníckou delegátkou v OSN. Áno, a mňa zaujímalo, ako sa človek stane takýmto delegátom. A normálne sa prihlási na to a dokonca až tak strašne veľa vecí netreba spraviť, stačí napísať CVčko, krátku esej a motivačný list. Ak sa mu to všetko podarí a je zaujímavý človek, tak sa dostane do druhého kola. A tam už stačí mať len nejakú veľkú víziu o tom, čo chcete zlepšiť alebo zmeniť na Slovensku, a ak tá vízia je dostatočne veľká a aplikovateľná, tak sa hádam stanete mládežníckym delegátom. A čoho sa týka tá Hanina veľká vízia? Vzdelávania, a poprosila som ju, aby konkretizovala, čo všetko by rada zmenila. Dávame strašne málo peňazí a zdrojov do vzdelávacieho systému. Čo sa deje na ministerstve vzdelávania je tiež veľmi zaujímavé, ale to je o mnoho na širšiu diskusiu, ako sú prerozdeľované tie zdroje. Potom druhé je, ako sa tá reforma školstva podarila, či sa vôbec podarila v tom 2008. Ja si myslím úprimne, že sa nepodarila, že neboli dostatočné kroky v niekoľkých sférach. Potom si myslím, že ten vzdelávací systém je strašne zastaralý, že sa učia veci, ktoré sa učili v 19. storočí a odtedy sa úplne zmenil spôsob, ako rozmýšľame, spôsob, ako pracujeme a všetko, čo vlastne potrebujeme vedieť, aby sme boli schopnými mladými ľuďmi. A tým najzákladnejším problémom, ktorý ja vidím, je to, že neučíme ľudí myslieť, že ich neučíme uvažovať nad vecami, ktoré sú okolo nás, že vlastne sme len nejakými pohybujúcimi sa pamäťovými kartami, na ktoré jednoducho len dávame informácie, učíme sa roky, učíme sa ako rezolúcií sa stále, učíme sa vzorce, ale pritom vôbec ich nevieme aplikovať. Nevieme, prečo sa ich učíme, nevieme, na čo sú dobré. Ako by mi z duše hovorila táto Hana. Áno, zaujímalo ma, aké riešenia by navrhovala. Prvá vec je, že sme obkolesení médiami, sme obkolesení smartfónmi, úžasnými technologickými hračičkami. Máme viac informácií v mobile, ako mala celá ríša v antickom Grécku. Takže my sa musíme poprvé naučiť používať tie informácie a spracovávať tie informácie. Ktoré informácie sú správne, ktoré sú reliabilné, ktoré stránky sú klamstvom alebo zavádzaním a ktoré nie. Teda mali by sme sa napríklad naučiť používať Google, že on má toľko úžasných možností. Len my jednoducho zadáme jedno heslo a myslíme si, že to hneď vyjde, pričom jednoducho v škole by nás mohli naučiť, ako pracovať s týmito dostupnými zdrojmi. A to nerobia. Ja som sa učila, ako sa programuje v Pascali, síce mi to išlo, ale doteraz neviem, ako by som to použila. No a tá druhá vec, keď ja som nemala strašne rada matematiku a fyziku, podľa mňa to nebolo preto, že by som ten predmet nemala rada, ale nemala som rada spôsob, akým sa to učilo a nevidela som v tom zmysel. Ako som hovorila, poznať jeden vzorec, ale nevedel jeho aplikovateľnosť. Ako mladého človeka nenaštartuje preto, aby sa to naučil. Takže inovatívne metódy a motivácia k vlastnému uvažovaniu. No a toto by vlastne malo byť podľa Hany kritické. Áno, to je veľmi zaujímavé. Podľa Hany je práve kritické myslenie riešením na to, čo sa školstvu často vyčíta, a síce, že nepripraví človeka na život, na medziľudské vzťahy, tolerantný prístup k iným ľuďom, ale veď nech to vysvetlí sama. Pretože ak vy učíte ľudí pozerať sa na problémy z dvoch strán, že jednoducho spracovávate informáciu, tak vy sa učíte tie vnútorné hodnoty, ktoré to ono prichádza. Vy keď sa pýtate, prečo to tak je, prečo to tak vzniklo, prečo to takto máme na tom svete, tak prichádzate k tým odpovediam a prichádzate k tomu, aké banálne veci, aké dôležité hodnoty obsahujú. Ak spoznávate svet, spoznávate rôzne hodnoty, ideje a rôzne myšlienky, ktoré okolo nás sú. Takže rozširovať obzory a to nás robí lepším človekom, podľa mňa. Lenže, keď je človek veľmi kritický, ľahko sa môže stať ufrfľaným. Kde je teda hranica? To sa dozvieme po pesničke.
V Rádiu FM sa zhovárame so súčasnou mládežníckou delegátkou v OSN. Volá sa Hana Sklárska, aktuálne chodí po Slovensku a prednáša na školách, hovorí o správnom vzdelávaní, aj o tom, prečo je dôležité kriticky myslieť. Ale keď niekto príliš kriticky myslí, ľahko sa môže stať ufrflaným, že áno, Idajná? Áno, otázka teda znie, kde je podľa Hany hranica medzi takým tým zdravým kritickým myslením a prílišným kritizovaním? Ja som sa pristihla v niektorých situáciách, že som až príliš kritická, ale to už je podľa mňa skôr deformácia. Keď s tým narábate tak strašne dlho, tak potom máte tendencie spochybňovať úplne všetko, čo je okolo vás. Takže v zdravej miere to spochybňovať. A potom sa naučíte, kedy prestať. Asi, že kedy jednoducho v tej analýze alebo v tých otázkach dojdete do bodu, kedy je to uspokojujúce. Ďalšia vec je, že ja som strašne pozitívny človek, takže hľadám vo veľa veciach dobre. Takže byť kritický v zdravej miere a stále pozitívne myslieť. Neviem si predstaviť, že dievka s takýmto milým hlasom a počuť, že sa usmieva, je taká kritická. Takže logicky ma teda zaujíma, v akých oblastiach je Hana najviac kritická? A toto som sa jej aj opýtala a vraj na webové stránky našich ministerstiev, čo asi ani netreba veľmi vysvetľovať. A ešte je kritická na apatických ľudí. A z tohto mi napadla aj ďalšia otázka. Teraz sú veľmi populárne také tie filozofie, ktoré hovoria o tom, že treba stále žiť pre prítomný okamih, treba prijať život, aký je, prijať to, čo sa deje, tak ako sa deje a podobne. A to môže človeka viesť aj k apatii. Zaujímalo ma, čo si o týchto filozofiách myslí Hana. A ja v to úplne verím. Ja nemám plány do budúcna, ja vôbec neviem, čo budem robiť na budúci rok. Ja žijem pre tento moment, ale snažím sa svoj potenciál využívať čo najefektívnejšie. Takže môžete žiť pre daný moment, môžete byť strašne free a open-minded akože osoba, ale pritom môžete robiť veľmi veľa vecí. Takže nemyslím si, že medzi tým je nejaká vzájomná súvislosť. Všetko je o nastavení. My už sme sa rozprávali o vzdelávaní v školách, ale zaujímalo ma aj to, čo by Hana odporúčila tým, ktorí už do školy nechodia. Ja teraz úplne každému odporúčam celá kurza. To je taký, kde môžete si robiť online kurzy zadarmo z hociakej univerzity, akej si viete predstaviť na svete. Môžete si robiť dokonca z Oxfordu kurz hocičom, čo si myslíte. To zadarmo, je to online, vyžaduje si to pár hodín týždenne a tým si viete veľmi otvárať svoju myseľ. A potom podľa mňa jednoducho len otvoriť noviny každé ráno a prečítať si, čo sa deje. Možno len nie jedny noviny, ale povedzme vyskúšať aj iné, napríklad zahraničné. Ja veľmi slovenským neverím. Takže otvoriť si zahraničné noviny a zistiť, čo sa deje vo svete a potom to príde samo. Stačí vybudovať záujem a potom ten človek sám začne vyhľadávať, čo sa dá. Takže takú iskru treba. Teraz mi tak napadlo, či už videla Hana webovú stránku Slovenskej agentúry pre cestovný ruch. Je to celkom možné, lebo celkom si ide v tejto téme. To by si mala pozrieť. Rozprávali sme sa so súčasnou mládežníckou delegátkou v OSN Hanou Sklárskou, ktorá je od júna 2013 do júna 2014 legitímnym zástupcom všetkých mladých ľudí na Slovensku. Tak nech sa jej darí. Veľa šťastia prajeme.